Kilometra lieta iba bahno. Ja vyššie hrabem, ako idem. Tak. Pozri, aké máme lowridery. Poďme do geta strieľať nek. Dneska, hoši, ideme teraz aktuálne počkať Matiasa. Pôjdeme preskúmať jednu oblasť, kde bolo údajne letisko, čiže sú tam nejaké rovinky a nejaké takéto veci, hoši. Každopádne mám nový stojan. Koho by zajímalo, mám tu nový stojan na mobil a teraz ho testujeme, jak si bude viesť vlastne v jeho úlohe, a to je držanie telefónu, ale aktuálne ten telefón nemám, lebo sa o ten telefón bojím. Opatrne, ja sa tu nechcem vyvalať v tom bahne jak nejaké čuňa, idem tady to, hoši. A co ako, idem po tej vode. Hádam sa neutopím. Ja nemôžem ani nožku dať von mimo motorky, lebo mi to ide všetko dočižiem, kámo. To je kundovina. A je to tu, hoši, som v týchto totálnych cankách. Toto musím rodiť jak nikdy. Kámo, to je útrakal už, ale. Ty vole. No jo, hoši. Hop. Pekne dole. Tady ho máme. Chaučatého. Kamo, ja som najskôr to tam dával, aby tam bola guma, tak som rezal gumu a teraz som tam dal zdrohovatko, no. A pohode. Chalan trialista ide. Mega sranda, kámo. Každopádne som zvedavý, jak bude na tomto letisku. Ja som tam už teda bol a točil som tam nejaké chcanky, ale... Neviem, kamo, jak tuto mohlo niekedy existovať letisko a nedokážem si predstaviť, čo tam vôbec pristávalo, kámo, za nejaké lietadlá, alebo ako čo tu to bolo v tomto zapadákové, kámo, čo tu ako hľadali lietadlá, kámo. A sme tu, hoši, nejaká lúčka hezká. Ja mám moku okuliarov. Opa! A kámo, pekne tu je. Poďme hentam na ten koniec, tam sú pekné výhľady, tam uvidíme na tú cestu, čo sme po nej vlastne išli. Ona tu fakt začína. Poďme pozrieť, či tam je poklad a pôjdeme. Aha, tu končí, vidíš? Viete, čo je totálne že najhoršie na tom? Že my to myslíme úplne smrteľne vážne. To máme aj začiatok, aj koniec. Názor? Kámo, ten držiak drží akože o život. A tu máme začiatok duhy, hoši. Kámo, sa stále posúva tá duha. Tu máme začiatok duhy. Kámo, sa to posúvalo, jak sme išli stále. Matias, ja viem, že ty to isto týkáš. Môžeš mi povedať, prečo sme do prdele taký tupí? Dáme okuláre, hoši. Naposledy nás očistím a dúfam, že to bude v pohode. Kámo, za mnou to tak pol kilometra lieta iba bahno. Ja vyššie hrabem, ako idem. A jeden. Jeden jediný sneh. Kto je máte odber, tak ho hoďte, najlepší motokontent na Slovensku. Kámo, no, tu sú ešte snechy. Snechy? To sú nie snehy, ale snechy. Tak, on zase po mňa útočiť. Ne. Kámo, tu je moc pekne, hlavne tie hory, jak sa teraz vyparujú. Aké hovno tu je.
jak nejaké čreva, nejaké myši. Mňam, kámo, mňam. Delicioso. Akože to slnko ma totálne oslepuje, asi aj vás. Ja ho zastavím. Ten jeden, vole, ten jeden. Nemám grip! Ty pičo, ja to na ksike, ty pičo! To nechce dívať! Opa! Opa! Aj tu je cesta, môžeme ísť aj tady auto. Tak poďme. Ja myslím, že tu je hoši. Maličko som ho oklamal, není som si istý. To keby tam kamo ja. Pozri, aké máme lowridery. Poďme do geta strieľať nek. Tu je 70-ka už prečiarknutá. Ty vogo, brácho, nezabí ma. To musíme pomaličky, tu je cintorín, že oni sme žiadne hovada. Blbneme, ale iba ďaleko od ľudí, ak je to nikomu nevadí, jo. Kde samozrejme môžeme, takže hoši, z toho si zoberte príklad aspoň. Naša obľúbená ľučka, hoši. Totálna blbosť a genialita v jednom. 14%, kámo, ja to zvládnem. Jedno kolo na tejto chcanke. Tak, idem, hoši. OK. Pohoda. Tak, holka zjapem. A co ako? Ty pič! Hoši, čujte na to. To je totálne obalené v chcanke a hovnách. Trojobal. Tak hoši, my sa už s vami pomaly ale isto rozlúčime, pretože už sa mi vybíja GoPročka. Máme tu našich hovníválov, my sme hovno chcanky a užili sme si to, takže ak sa vám to ľúbilo, hoďte like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Zdar.